Lacovi Kartovský. Keď niekto povie dobrý muzikant Lacovi Kartovský, dobrý fotograf Lacovi Kartovský, ešte dobrý maliar Lacovi Kartovský. Fantasticky usmiatý, kamarátsky. Sympatický, spravodlivý. Keď prišiel, tak ako keby slniečko zasvietilo. On sa vždy smial, mal dobrú náladu. Ozaj, že veľký kamarát. Už na základnej škole si rodičia všimli, že mám nejaké vlohy. Sprejavoval som sa, že mám vzťah aj k hudbe, aj k výtvarnému umeniu. Uvažovali, že ma dajú na akordeón, ale vyhralo to výtvarné umenie, takže šiel som do vtedy ľudovej školy umenia. Chodil som k pánovi Polomovi, hej, ten mi dal základ všetkého. Potom som mal tú čest aj byť žiakom pána Kacvinského. Začínal som akvarelom, potom temperové farby, potom už prišli olejové farby. Nevedel som dobre postupy, som to s olejovými farbami som na rys maľoval, všetko som mal masné. No a postupne som prešiel ku akrylu nakoniec. Hej. To výtvarné umenie ma priťahuje vlastne celý život. Ale mal som obdobie, keď prišiel Beatles. Vtedy sme všetci si kupovali gitary, hudobné nástroje, každý bol spevák, muzikant. No a niekoho to prešlo a u niekoho ten talent alebo tá mania pretrvala. U mňa to pretrvalo tak, že som si založil hudobnú skupinu. Mali sme tam tak bubeníka, ktorý tak zvláštne bubnoval. A ja som mu stále trošku ukázal, že to by malo asi tak vyzerať. Hej? A som zahral trošku na bicie. A potom som zase na tú gitaru a zase som mu ukazoval, že tak by to malo byť. A nakoniec som prišiel na to, že hrajem na bicie. Áno, a vlastne na bicyk som hral 20 rokov.
Hudobník Lacko je hudobník taký, že taký stižiadostivý by som povedal. On začal vlastne hrať na bicie. A tú gitaru až teraz v poslednej dobe začal. Povedzme Jožko Čaja asi to pozhaňal tých muzikantov, dal do kopy. Jedného pekného dňa roku páne som sa vybral na zimný štadión, lebo dostal som tip, že sa tam nachádza Lacko Vikartovský. Na zimnom štadióne Spišskej Novej Vsi bolo troška mokro. Pokľačiacky tam sedel nejaký pán alebo mládenec a maľoval reklamy. Nazdar, ty si Laci Vikartovský? Áno, hraješ bicie? Trošku hrajem. Nuž tak, bolo by dobre, robím kapelu, či by si s nami neskúsil hrať. Hrali by sme nejaký taký beat, troška zmiešaný s folkom, country a samozrejme, keby sa nám podarilo urobiť kapelu, že by ľudia chceli, aby sme hrali im aj na nejaké akcii, tak aj ľudové pesničky. Tak sme si ťapli. Pôsobili sme v uzlovom klube Železničar 16 rokov. Kapela, ktorej sme po nejakom čase dali názov Kryštál, mala aj úspechy v Spišskej Novej Vsi. V Spišskej Novej Vsi možno nebola reštaurácia, v ktorej sme nehrali. To bolo to obdobie tiež také pekné. Tá mládež, ja stále musím povedať, že dievčatá nosili šaty, chlapci obleky, kravaty. Každú nedeľu sme hrávali Čaj o 5, ktorý začínal o 4 a nikto tam nepil čaj. Ale oficiálne to bol Čaj o 5 pre mládež. Kto neprišiel aspoň hodinu skôr, už sa do semaforu nedostal, bol beznadejne napchaný, beznadejne obsadený. To bolo vždy plné tam, na tom semafóre, keď sme hrali, či oni, alebo my. Lácko, to bol taký známy fenomén, keď sa rozbehnul za bicími, tak paličky len tak lietali, niekedy aj po kúskoch. Manželka od začiatku vedela, že s kým mám dočinenia. Mal som takú svoju jednu miestnosť, ktorej som si tiež maľoval, hej, a tam aj na gitare, magnetofón sme počúvali. No a tam som jej spieval na gitare. Namaľujem si ťa s modrými očami. Ústa trochu pravím, dám na ne rúž. Z trávy rosu pozbieram, pletiem ju do vlasov. Našiju ti korál dám, slnečný lúč. Namaľujem si ťa s bábetkom voňavým, srdcom večne usmiatým, jak jarný deň. Namaľujem si ťa idúcu svitaním, vlasy slnkom česané, nich vánkom byť chcem. Farby si namiešam štecom dúhovým, do každej jednej dám slnečný lúč. Namaľujem si ťa idúcu svitaním, robím to s láskou mojou byť skús. Robím to s láskou mojou byť skús. Prestalo sa hrať, kapely začali miznúť, lebo nás vytlačili disc-jockeyi. Čiže už sme si povedali, chlapci, skončili sme, jasná správa. A zase som sa vrátil k výtvarnému umeniu.
a zase intenzívnejšie. A celkom intenzívne som, jak som sa dostal do dôchodku, vtedy tak naplno. Veľa som študoval impresionistických maliarov a zistil som, že oni vlastne znázorňujú život okolo seba, aký prežívali. Tak som si povedal, tak ja mám tiež takú šancu. A tiež si ten zachytím tie momenty života okolo seba. V svojej tvorbe on sa vlastne venuje krajine a takisto mestským interiérom. Motívy z mesta, je to ovplyvnené Pizarom alebo Syslím ako impresionistami. Mojím obľúbeným maliarom bol Martin Benka. Ten mi bol blízky, pretože zobrazoval slovenskú krajinu, v ktorej som i ja žil, vlastne podobnú, hej. On je v podstate v svojej tvorbe realista. Ten realizmus taký, povedal by som, ovplyvnený impresionizmom, ale idúci v takej rovine chápavého, alebo by som povedal ponímateľného realizmu, hej, že neodbočuje do nejakých veľkých experimentov a v podstate robí tvorbu, ktorú dokáže bežný, aj nevzdelaný človek prijať ako pekné výtvarné umenie. Vedel sa dívať na kolo seba, na tú krajinu. Má niečo také v sebe, akoby proste tú lásku k tomu mestu prilepil na ten obraz. Lacové obrazy sú doslova život spiske Novej Vsi. To je nielen pre túto generáciu, ale určite aj pre budúce generácie budú spomínať na jeho tvorbu. Obľúbený obraz mám, jeden, Levocká ulica, tu visí, keď už, hej. Miluje spisku Novú Ves a najmä Levockú ulicu. Tu na svojich obrazoch zväčšňuje stále. Je to trh v Levockej ulici, ktorý už teraz neexistuje. A to bolo v sobotu, do poludnia sa chodilo na trhy, hej, a my sme tam šli a samozrejme som mal som fotoaparát pri sebe, cvakol som si to, tú atmosféru a zachytil som aj manželku tam. Tak som aj ju namaloval a doteraz je tam. A tento obraz si vážim tak najviac asi zo všetkých. Tam som prvýkrát videl svoju manželku terajšiu. Tam som sa s ňou aj zoznámil. Sobáš sme mali tam v kostole. Chodili sme do tej základnej školy na Levockej ulici. Takže ona bývala na Levockej ulici, ja blízko. Tam sme chodili aj do kina, takže tá Levocká ulica mi je veľmi blízka. Tej krajinomaľbe, tam by som povedal, v poslednom čase urobil veľký pokrok, lebo opustil detail a veľmi oslobodil svoj ťah štecom aj farebným myslením tak, že tie jeho krajiny v podstate v niektorých prípadoch zachádzajú až do takej abstrakcie a myslím si, že tam urobil najväčšie pokroky. Keď som videl tú farebnosť u neho, toľko obrazov, tak no, som bol úžasnutý. On ma veľmi veľa posunul, čo sa týka mojej tvorby. V Novovskej hute tiež mám vzťah. Tam sa narodil môj otec, chodil som tam na prázdniny a tam stále niečo si nájdem. Z každej strany, pri každej prechádzke objavím niečo nové, ktoré stojí za to namalovať, zachytiť na plátno.
Najprv som chodil po krajine a som mal stále škicár so sebou. Som si to kreslil, škicoval som a chodil som hore dole. A potom prišli fotoaparáty, tak som zobral si foťak a som si to nafotil z viacerých strán. Dobre som sa popozoroval z každej druhej, tretej strany. A tak som to si donesol domov do počítača a tak som sa pridržiaval potom fotografii a pomáham si fotoaparátom pri výtvarnej činnosti, robote. Hej. Najviac, čo ma možno priťahuje aj fotografia, tým, že to je vlastne tvorivý proces. A tam sa nachádzam, tam je dobre pri tých procesoch, pri tej tvorivosti. Či to je hudba, či to je výtvarné umenie, alebo fotografia. On vlastne fotografuje tým, že je výtvarník, tak v podstate má zmysel pre kompozíciu, aj farebnú, aj priestorovú. Takže vedel si tie námety veľmi pekne vyberať. A on má, by som povedal, taký hĺbší tento zámer, že každý ten jeho obrázok má aj veľmi, veľmi hlboké myšlienky. Takže tak ako. Výtvarné videnie prenášal do tej fotografii, ale nebolo to maliarsky, by som povedal, popisné, tak ako mnohí kopírujú vlastne fotografii maliarov, ale malo to niečo svoje a vidieť niečo, čo mnohí ani nevidia. Hej, toto dokázal a boli to veľmi pekné fotografie. Pracoval som na železnici a točil som sa okolo nakladných vozňov. A vzadu na železničnej stanici bol odstavený starý vlak a stal tam veľmi dlho. A mal množstvo naterov, tie vozne mali už veľa naterov na sebe, tá farba sa olupovala, hej, slnko na ňu svietilo, zime mraz, dážď prišiel, to sa všetko, a to všetko formovalo tú farbu, ten nater a vznikali také rôzne vzory na tom. A toto, raz som mal smenu v nedeľu, bol kľud pracovný, tak som si zobral fotoaparát do práce. Obliekol som si oranžovú vestu a šafaj, a som ten vozem vyfotil. Moje obrazy majú ľudia už možno v celom svete. Naozaj, či to je Česko, Nemecko, Austrália, Kanada, Spojené štáty americké a dokonca aj v Chorvátsku. Čo som mu závidela, to bola jeho manželka, ktorá ho tak podporovala v tom, lebo to bola taká dvojica na pohľadanie. Sa vraví, že za každým veľkým mužom je žena. No, aj v mojom prípade to je tak, určite. No a keď to tak zoberiem, mladci, no čo by som ti ja poprial, no čo? Vždy toto, čo sme si navzájom priali. Hlavne veľa zdravíčka, nech sa nám darí a radosť do života. Hlavne zdravíčko, keď budeš mať zdravie, ruka ťa bude poslúchať a paleta tiež, tak budeš mať kopu námetov do budúcnosti. Blahoželám ti k tvojim 70-tinám a skutočne ti želám ešte ďalšie úspechy a hlavne veľa zdravia. Malovať vie, fotiť vie, hrať vie, tak asi to zdravíčko by som mu najviac prial, že by ho nezradilo, že by mu to vydržalo. Polovníci majú dobrú mužku, áno, fotografi dobre svetlo a výtvarníci čo si prajú? Dobré farby alebo dúhové farby? Ešte veľa nápadov, čo sa týka hudby, textov a maľovania, aby sa ti nerozlievali farby a nelámali štetce a hlavne to zdravie. Láci, ja ti prajem hlavne veľa zdravia, lásky, takej rodinnej pohodičky a ešte trošku tej výtvarnej. A
hlavne to Božie požehnanie. A myslím si, že ty si ako nielen ten, ktorý malebné zakutia Spiša dáva na plátno, ale aj srdcom patríš Spišu.